Ahojte, moje meno je Ondrej Volker a ja vás vítam na kanáli Chlapci slovenský. Ozývam sa z Bratislavy, zo srdca turistickej Bratislavy, z obchodnej ulice, kde zavíta každý turista možno ako prvé. A v tomto videu nejdeme pozerať žiadne turistické pasce, nejdeme sa venovať žiadnym podvodom, ani vám nebudem ukazovať miesta, kde nemáte ísť. Dnes to bude úplne opačne a pozrieme sa na miesta, kam máte ísť. Konkrétne, možno, že tak ako aj ja, aj vy riešite ten problém, keď prídete do Bratislavy, že kam sa ísť rozumne najesť. Niečo dobré, nie drahé, niečo rýchle, niečo zaujímavé, niečo nové objaviť. My v tomto videu sa pôjdeme pozrieť na top 5 alebo 6 reštaurácií, kde je podľa nás najlepší pomer cena a výkon. A zároveň niečo nové môžeme objaviť. Tak poďte s nami. Priatelia, to, že ideme niečo nové objaviť, zoberieme rovno z hurta, pretože vás vítam v indickej reštaurácii, ktorá sa volá Dosa and Samosa. A vraj tu majú naozaj jednu z najlepších Indií, ak nie možno najlepšiu v Bratislave, tak poďme to testnúť. Dobrý deň. Takže dámy a páni, v Dosa and Samosa máme raňajkový set s čajíkom, indickým samozrejme. No a toto mám na odporúčanie pani, že toto je obľúbené raňajkové jedlo. Volá sa to masala dosa, je to vegánske. A je to placka plnená z mäso, zeleniny a zemiakov. Toto je vraj rajčinkové čotny, toto je kokosové čotny a čatny? Nie, jak sa povie. Mimochodom, výhoda tejto reštaurácie spočíva v tom, že si môžete oprašiť angličtinu alebo ukazovať prstom. Máte dve možnosti. Menu je po slovensky, takže nikto vám nezakáže ukázať, že toto chcem, hej? A oni to pochopia. Aj keď hovoria iba po anglicky. Zemiačiky, zeleninka a ešte čo povedala? Nepamätám si. Nejaké korenie asi. Ale to je výborné. Ja predpokladám... to je výborné. Ale je to pikantné. Ja predpokladám, že sa to má jesť ako rukami asi. Má to veľmi blízko k granadierskému pochodu. To je to naozaj dobré, akože, ale naozaj to lepšie je rukami ako tým príborom. Takže pani povedala, že táto placka je rýžová a teda je to celé bezlepkové, čo je dosť super. Takže bezlepkači sem takisto môžu prísť a vychutnať si dobré jedlo. Ja ešte okoštujem ten čajík, ten bol vlastne v cene, áno. Tá povedala, že máme si ho určite dať. Mne sa vždy stane to isté v indickej reštaurácii, že ja sa nechám na niečo nahovoriť a myslím si, že to vôbec nevypijem a toto je akože pecka, kámo. Fakt? Takže v tejto indickej reštaurácii si môžete samozrejme dať klasické, tradičné indické jedlá, ktoré poznáte, tikka masala, chicken butter a všetky tieto veci, ktoré všetci máme z Indie radi. Momentálne sme si dali raňajočky, ktoré boli prekvapivo vynikajúce, takže aj na tie sa tu dá ísť, servírujú ich do 11. My sa presúvame ďalej, poďte s nami. Presúvame sa do druhej reštaurácie, ideme z Indie do Vietnamu, posúvame sa ďalej smerom k Japonsku, ako si môžete všimnúť, a ideme na fočko, dámy a páni, že vraj jedno z najlepších. Snáď už robia. Dobré ránko. Robíte už fočka? Jasné. Tak paráda, môžeme si sadnúť, hej? Nachádzame sa v Laila Tea House na Kolárovom námestí a ideme si objednať jedno z najlepších pho v Bratislave. Ja si myslím, že tu nie je ani veľmi na čím čo špekulovať, že? Vlastne my vieme, čo si dáme. Pho, nie? Môžeme si dať vlastne niečo iné? Nebolo by to protizákonné? Neviem ako vy, dámy a páni, ale akože milujem polievky, ale fočko je... Toto tam ja rovno šupnem celé. To doma nerobte, iba profesionáli. A ešte tu máme, aj keby náhodou bolo málo. Poďme do toho. Nevieme, koľko to má, tak dáme tak s citom. Môže byť, dámy a páni. Čo hovoríš? Výborné. Fakt je výborné. Dámy a páni, Laila Tea House na Kolárovom námestí, fočko, geniálne, za relatívne dobrú cenu, ani neviem, koľko sme platili, to by sme mali asi uvádzať. Pozor, bude to v titulkoch. 14, áno, čiže 7 € jedno fočko, vynikajúce podľa mňa. Priatelia, sme
5-10 minútiek mestskou hromadnou dopravou od centra na Záhradníckej ulici v mestskej časti Ružinov, kde sa nachádza najlepšie hodnotený kebab v Bratislave, s veľkou pravdepodobnosťou určite najlepšie hodnotený, čo sa týka najviac recenzií pozitívnych. Kto by si nedal najlepšie hodnotený kebab v Bratislave? Poďme ho vyskúšať. Dokonca tu robia že vraj pravú tureckú originál kávu. Zdravíčko, že vy ste najlepší kebab v Bratislave, že vraj. Je to možné? Dobre, tak jeden vás poprosím, taký dobrý. Kurací až teraz? Kurací. A teraz si Bratislava nemá. Just Mike special. Dobre. OK, do you want full? Dajte teda telací iba. OK. Pánovi som spravil radosť, lebo mi hovorí, že to je jeho telací, že musím si okoštovať jeho telací, tak keď raz musím, tak musím. Trošku čili môže byť. Nerobí prvý kebab. Že? Nerobím skoro mňa veľa. Paradise sauce? A môžeme aj kartou zaplatiť? Nech to páči. Ďakujem. Takže nie, že by som bol hladný, ale vyzeral byť naozaj naložený ten kebab, keď ho pán robil a ojoj, vonia to vynikajúco. Ježiš. Tak ale Ujo vie robiť kebab, Ujo vie robiť omáčky a Ujo vie robiť mäso. Takže to nie je taký kebab, čo si dáte niekde na rohu ulice. Jemnúčko koriander cítim, také ako dochutenie. Tento kebab je fantastický. To mäso je fakt parádne. Už som použiť až neslušné slovo dokonca, aké je dobré. OK. Mardin kebab na Záhradníckej ulici. Pecká bomba, určite sa tu ešte vrátim a dám si telaci. Aj keď som si telaci pôvodne nechcel dať a nedávam si, ale toto telacie mäsko bolo vynikajúce. A kávička, práva, turecká, aj môj kameraman, ktorý je na kávu zaťažený, povedal, že bola dobrá. Takže ideme ďalej, poďte s nami. Ďalšia z reštaurácií je z kategórie vegánskych. Nachádzame sa na Palisádach a ideme okoštovať Street Good s hodnotením 4,9 na Google Maps. Mimochodom, najlepšie hodnotená vegánska reštika v Bratislave, aj zároveň najlepšie hodnotená reštika v Bratislave je bistro, ktoré sa volá Vík. Je na Dunajskej ulici a točil som o tom samostatné video. Pozdravujem pána majiteľa, extrémne pozitívny a perfektný prístup k zákazníkovi, skvelé jedlo, choďte sa tam napapať. Je to také malé bistierko, veľmi dobré, ale keďže to už máme natočené, tak sme chceli zobrať niečo iné. Áno, pre mňa, ďakujem krásne. Nie, že vyzerá dobre, ono to vyzerá viac ako dobre, kámo. Toto je akože... A ešte tu máme zlatý príbor, jak v Emirates. OK. No teraz chodím na raňajky už len sem. Pôjdem z Trenčína sem na Palisády, dám si raňajky a pôjdem naspäť do Trenčína. Jogurt, mango, trošku mysli, ovocie, čokoláda. Extrémik. Naložené. Hodne dobre to je. Na ten mangový sirup, alebo džem, alebo čo to je. Aj ty už budeš chodiť iba sem na raňajky. Ale ja aspoň nemusím chodiť z Trenčína ako ty. Ja tam mám celkom blízko. Takže Street Good, dámy a páni, extrémne dobré, sladunké, zdravé. Choďte sem, brutál. Nemám slov. Dámy a páni, posledná zastávka je vlastne jedna z najlepších reštaurácií v Bratislave vôbec. Je to thajská reštaurácia, krajinu, ktorú ja milujem. A je to reštaurácia na konci Petržalky až pri Draždiaku a volá sa Thai Mai. Poďte to s nami vyskúšať. Obľúbenejšie je tu jedlo. Tom yum, pad thai, pad krapao. Taká trojica sveta. Dobre, dám si to pad thai. Kuchyňa je expresne rýchla. Ja som si dal najznámejšie thajské jedlo, ktoré, poviem vám pikošku, nemá s thajskou kuchyňou veľa spoločné. Je to najznámejšie jedlo, ktoré sa robí v Thajsku a
ale nie je to thajská kuchyňa. A môj kameraman si dal sweet sour, to znamená sladkokyslú omáčku s zeleninkou a s kuracím mäskom a samozrejme s rýžou. V Thajsku sa nie je paličkami, keby ste chceli vedieť. V Thajsku jedia s lyžicou a s vidličkou. Mám tu oriešky, čo je v Thajsku absolútne veľmi používaná vec. Na každé jedlo si to majú chuť trošku ako posypať orieškami. A samozrejme to musí byť trošku aj pikantné, to by nebola thajská kuchyňa. Bambusové klíčky. No a keby ste si to náhodou chceli dať v Thajsku, tak prosím vás nikdy nepovedzte, že to chcete štiplavé. Vždy povedzte, že to nechcete štiplavé. Lebo aj keby poviete, že to nechcete štiplavé, tak to budete mať strašne štiplavé. Keby ste povedali, že to chcete štiplavé, tak to nezjete. Zabudol som. Bez toho by sme to nemohli jesť. Môže byť. U mňa to postupuje. Nemám ani čo komentovať, v podstate je to fakt, že výborné. Rozplýva sa, rozpadá na jazyku normálne. Môže byť, Úplne odporúčam všetkými 10. Thai Mai, dámy a páni, takmer 100% autentický thajský zážitok z gastronómie. Ondrej Volker odporúča, aj chlapci slovenskí. My ideme ešte na jeden bonus. Poďte s nami. Vlastne dva bonusy. Jeden bude logistického typu a jeden bude gastronomického typu. Keďže Bratislava zaviedla nedávno priamy električkový spoj až na koniec Petržalky, tak ideme sa odviezť vlastne novou linkou, ktorá ide vlastne cez Starý most a do centra a prejdeme celú Petržku takýmito krásnymi machovými kolajnicami. Poďte s nami. Ešte je taká možnosť, že keby ste boli len tak rýchlo hladní, tak tuto je na Račianskom mýte taká bagetka, ktorá je vychýrená medzi Bratislavčanmi. Má to síce iba 4,7. My to okoštovať tentokrát nejdeme, ale ideme na niečo, čo je vlastne tip môjho kameramana. Dámy a páni, naša posledná zastávka. Tip môjho kameramana trval na tom, že sa musíme ísť. Má to 4,8 na Google, čo je úplne v poriadku. Všetky reštaurácie, ktoré sme dnes boli 4,9. A tu ideme na palacinku. Posledná vec, sladká bodka, dezert, hotovo, vybavené, fičíme domov, zbalené, poďte. Čo si dáme, palacinku? Asi, že? Ja vás poprosím jednu s čerešňovým džemom. Takéto lapacinky máme. Ja mám prosím pekne čerešňovú so škoricou. Vyzerá to takto. A chutí to. Tá škorica je taká chrumkavá tam. Dobre, dobre. Čo by som chcel vyzdvihnúť pri tejto reštaurácii je cena, že vlastne toto máme za 3 €. V Trenčine 3 € toto nestojí. Podľa mňa. Neviem, napíšte mi do komentára, koľko vo vašom meste stojí palacinka s džemom a so škoricou. Jakú máš? Mám nutelovú s banánom a je výborná. Takisto super banánik, fajný nutelka, je tam celkom dosť toho vnútri aj za €50, bezkonkurenčné. Dámy a páni, to boli naše tipy v Bratislave na reštaurácie s najlepším pomerom cena-výkon. Verím, že ste si to s nami užili. Ja sa pripomeniem, volám sa Ondrej Volker. Za kamerou bol Majo Žáčik, ďakujem krásne za asistenciu. A ja vás chcem iba poprosiť, ak ste doteraz neurobili, tak stlačte prosím tlačidlo páči sa mi na toto video, pretože to pomôže dostať toto video k novému publiku a my sa z toho budeme veľmi tešiť. Ak máte chuť a nechcete, aby vám ušlo nejaké ďalšie naše nové video, tak dajte aj odoberať náš kanál Chlapci slovenskí, zapnite si aj zvonček, nech vám to notifikuje, že sme vydali nové video. S veľkou pravdepodobnosťou sa tak udeje najbližšiu nedeľu. Ak by ste sa rozhodli, že chcete našu tvorbu Chlapcov slovenských podporiť, tak je to možné na platforme Hero Hero, konkrétne na adrese herohero.co/hsk, ch ako chlapci a sk ako slovenský. Bude vám patriť naša vďaka na konci videa. Ja sa s vami lúčim, ďakujem krásne a ahojte.
Posledných 20 sekúnd vo videu vždy patrí našim podporovateľom na Hero Hero. Chcem pozdraviť Michael91. Michael, čau. Davida Stančíka, David, ahoj, ďakujeme. Tomáša Šmita, ďakujeme, Tomáš. A pridal sa tento týždeň Sebastian Moravčík, za čo krásne ďakujeme. Sebastian, čauko. Ak chcete aj vy byť osobne pozdravení na konci našich videí, urobte tak na Hero Hero. Ahojte. Ja si myslím, že skvelé. Je tak zladený tým.